Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video bude o všetkých produktoch na vlasy, ktoré používam, ale aj o takých, ktoré doma mám a nepoužívam ich, pretože som s nimi nespokojná. Tak ak vás to zaujíma, tak určite ostaňte sledovať ďalej. Toto video vzniklo veľmi zaujímavou formou, zapla som livestream na Instagrame a spolu sme sa dohodli, aké video to bude a chceli ste hlavne vlasové, chceli ste veci, produkty, aké používam a chceli ste aj účesy, ale naposledy boli účesy a tu alebo tu, teraz stále neviem, sa vám práve zobrazila karta na všetky účesové videá, ktoré si môžete pozrieť a určite budú aj v budúcnosti ďalšie účesové videá, ale teraz sa skôr hodí video o tých produktoch a ak chcete aj vy sa na budúci zúčastniť takéhoto ohlasovania alebo nejakých mojich random livestreamov, ktoré občas proste zapnem, tak určite sledujte môj Instagram a môžeme sa pustiť do toho. Prosto si myslela, že tých produktov nemám veľa, ale mám celú takúto jednu krabicu, ktorú vám teraz ukážem a preto poďme rýchlo na to. Momentálne mám v sprche takúto masku, je to maska od Kalos, ktorá je naozaj obrovitánska, má až liter, je tu napísané 1000 ml a táto je maska, keratínová, kolagénová a s kyselinou hyaluronovou, nechá vlasy nádherné, treba ju nechať na vláskoch 5 až 10 minút a ak sledujete ten môj Instagram a ak viete bližšie veci, tak nedávno som robila na sebe pokusy a farbila som si vlasy, mám suché končeky, treba mi teraz takú väčšiu starostlivosť, takže túto masku som mala už dlhšie a začala som ju používať až teraz, pretože predtým ju nebolo treba. Vlasy po tých 5 až 10 minútach nechá krásne jemné, hebké, tip top. Inak keby vás zaujímalo, tak ja mám všeobecne vlasy suché, mám ich farbené a momentálne mám končeky ešte viac suché ako zvyčajne, pretože ten môj pokus nevyšiel, takže tieto veci asi budú dobré pre také isté typy vlasov ako mám ja. Ďalšia vec, ktorú mám veľmi rada a tento kondicionér je taktiež od Kalosu a došiel mi, musím ho čím skôr kúpiť, ale nevedela som ho zohnať, keď som ho zhaňala tak narýchlo, čiže musím sa po ňom pozrieť, je tento hydratačný kondicionér, ja som so žiadnym kondicionérom nebola nikdy spokojnejšia, má taktiež liter a spotrebovala som ho fakt, aj stále keď prišli nové kondicionéry, ktoré vám možno tu neukážem, tak stále som sa potom vrátila k tomuto, možno aj preto, že má už liter, ale je výborný, vlasky sú po ňom, naozaj cítiť, že ten kondicionér je naozaj cítiť, že ten kondicionér v nich zanechal vlhkosť a sú také upravenejšie a určite si kúpim aj litrový znova, lebo som s ním naozaj spokojná a celkovo, raz som sa spýtala v jednom vlasovom videu, čo by ste mi odporúčili, veľa z vás mi odporúčilo túto kozmetiku, aj som si ju kúpila a ďakujem vám veľmi pekne, lebo som s ňou spokojná. Od Kalosu mám ešte takéto dva šampóny a dobre, myslela som si, že sú rovnaké, ale jeden je takýto Algae. On bol pôvodne takej farby, len ja som si do neho potom dala fialový šampón, čiže som si to tak zmixla a pri umývaní vlasov som si aj vyťahovala vlastne tie žlté odlesky z vlasov ešte dávnejšie. Tento šampón už som dlhšie nepoužívala, už je ho tu vlastne aj málo, len som ho tu mala, že keby raz bolo video spotrebované produkty, aby sme mali čo doňho dať. Spoko som bola. Tie všetky Kalos šampóny, musím vám povedať, ešte tu mám ďalšie, nádherne vyčistia tie vlasy, ale krásne ich vyčistia, vôbec ich nezaťažia, lebo mám tu potom aj ďalšie šampóny, o ktorých bude reč, ktoré proste už pri umývaní cítite, že nemáte umyté vlasy. Ale poďme ďalej. Tento momentálne používam keratín, krásne umie vlasy, spokojná som naozaj maximálne a potom ešte už keď sme pri tých Kalos, tak toto je opäť keratín, kolagén a kyselina hyaluronová. To vlastne som si kúpila vtedy s touto maskou alebo zvlášť už neviem a tiež som veľmi spokojná naozaj. Ak vás to zaujíma, pozrite si na vaše typy vlasov, rôzne sú tam a mne sa veľmi páčia. No dobre, ale keď sa mi vypotrebovali tie Kalosky, tak medzi tým, ako som ich objednávala niekde na internete, tak som potrebovala niečo rýchlejšie, tak som si kúpila a som chcela vlastne vyskúšať opäť niečo také zaujímavé, čo by aj vás mohlo nadchnúť a to sú šampóny Sien, to sú tie z Lidlu, mám tu reparačný pre suché a poškodené vlasy a taktiež aj k tomu mám kondicionér. Umie dobre, ale veľmi rýchlo mám pocit mastných a zaťažených vlasov, takže v tomto som nebola spokojná. Áno, sú na poškodené suché vlasy a
ale až príliš ich zaťaží, takže mám ich ešte skoro plné, pretože ich nepoužívam veľmi rada, lebo už po dni alebo dvoch cítim, že tie vlasy potrebujem umývať. Inokedy je to po troch, aby sme boli takí, akože vedeli čo a ako. Tým, že vlastne mám farbené vlasy a že ich mám suchšie, tak sa mi menej mastie. Lebo viem, že niektoré dievčatá si musia každý deň umývať vlasy, ale ja proste cítim ten rozdiel, že tuto to zaťažilo vlasy. Potom, čo tu mám ďalej, oni keď niekedy reklamky posielajú veci na vyskúšanie, tak ich absolútne nezaujíma, aké mám vlasy, aký som typ a tak ďalej. A to sa stalo aj v tomto prípade, lebo mi poslali také hair therapy. Čo to je? Oil, Miracle, nejaký rose šampón, BCE od Schwarzkopfu. Proste absolútne blbosť pre moje vlasy. Je to, predpokladám, že na nejaké... Je to pre namáhané vlasy. Čítam, čo tu je. Áno, tu je presne napísané vlasovú pokožku obaliť do jemného olejového závoja. Ale je tu napísané aj, že vlasy nezaťaží, nechá ich jemné a lesklé. To nie je pravda. Vlasy potom sa mi zdajú úplne mastné, ťažké a naozaj také obalené v takom niečom, nejakom oleji, veľmi nepríjemné. Na iný typ vlasov by to možno bolo fajn, na moje vôbec nie. A žiaľ, neodporúčam a ani by som neodporúčala, lebo mi proste poslali zlý produkt, sa nezaujímajú, aké ja mám vlasky. Potom mi poslali od Schwarzkopf takúto blond mi radu, predpokladám. Tu som si vzala šampón, ten je keratinový a aj ten mi dosť zaťažil vlasy a nevyčistil mi ich, neumil mi ich tak, ako som by som chcela a ako som v podstate zvyknutá. A tiež som cítila, že boli také masnejšie. Poslali mi ešte aj nejakú masku a nejaký ešte niečo, ale to som ešte neskúšala. Chcela som vlastne každý produkt skúšať samostatne a potom vám o tom niečo povedať, tak možno v aprílovom hole vám poviem o týchto veciach ďalej. Toto je vlastne presne na blond vlasy, takže neviem, šampón mi konkrétne nesadol a nehovorím, že to bola brutálna katastrofa, ale cítila som, že tie vlasy proste potrebujú viac vyčistiť a umyť. A šampón by mal byť na to. Keď som... Čo to tu mám? Toto myslím... Áno, to je balzam. Tu mám tú radu ryžovú, tu už som vám raz spomínala. Tu mám balzam, tu mám masku, šampón už nemám, lebo sa mi minul. Šampón bol excelentný, aj s balzamom, toto odporúčam. Je to jemné, prejemné vlasy, tak možno aj preto, že mi to sadlo, že to je na jemné vlasy. A túto masku som ešte neskúšala, musím sa priznať, ale šampón a kondicionér úplne krásne urobili s vlasmi všetok hokus pokus, ktorý bolo treba. Čiže maska, teraz ju budem skúšať, pravda, lebo mám vlastne tie vlasy viac poškodené, ale do toho pôjdem určite. Je to od Garnier Ultradox jemný balzam aj s tým šampónikom, aj spolu kombo, je to super, nezaťaží vlasy, krásne ich ten šampónik vyčistil, veľmi pekne to voňalo a páčilo sa mi to. Veľmi. Hovorím tak rýchlo a všetko robím rýchlo, pretože tu mám veľa vecí. Ak by vás zaujímalo, tak občas použijem naozaj lak. Momentálne mám tento Schwarzkopf Taft, je to mega strong a použijam ho hlavne, keď si umiem vlasy a tu mi také tie trčia, tak si to dám do luftu. Stekiem do luftu a keď to padá, tak nejak si to tak uhladím. No ale inak veľmi laky nepoužívam, keďže si nerobím nejaké špeciálne účesy. Ale ak našla som to, že to mám vo vlasovej starostlivosti, tak hup, momentálne toto. A potom tu mám prípravky, ktoré mám veľmi rada. Škoda, že som ešte dávnejšie vyhodila jednu fľaštičku, ktorá bola tip-top. Ale vo videu myslím Get Ready With Me Svadba, zase tu vám to hodím. Tú vec používam, je to myslím, že tiež od Kerastase. Tu mám olejček od Kerastase, je to Elixir All Time. Veľmi super, po umytí vlasov nastriekate do končekov neskutočné, je dvojzložkový a fakt, spomínala som to x-krát, za Kerastase som ochotná dať peniažky, lebo to robí zázraky. Toto balenie je už druhé, ktoré mám, toto momentálne, ktoré držím, je prázdne, pretože som si ho schovávala do videjka spotrebované produkty. Ale aj teraz vlasovému sa hodí, je to Kerastase Fiber Architect, sila 1-2, to je zázrak, to je brutálny zázrak, tie vlasy vám nechá, keď si ich umiete, tak cítiť proste, že tie vlasy sú také trošku ešte také rôzne rozlietané a dole sú také ako keby suchšie, sú to dve zložky a
dáte si jednu pumpu do celých vlasov a je to brutálna topka. Brutálna topka. Ešte raz hovorím, brutálna topka. Nie je to sponzorované video, nič. Viete, že by som si to aj tak nedovolila hovoriť na niečo, čo sa mi nepáči. Len tak, je to brutálna topka, fakt. A teraz sa poďme pozrieť na suché šampóny. Ja suchých šampónov som vyskúšala viac. Mám tu momentálne tie, ktoré som nevyhodila. Tak sa asi budeme baviť aj o nich. Batiste, som spokojná. Už vlastne tu skoro ani nič nie je. Mala som tento suchý šampón kvetinkový, pekne voňal a vlasy naozaj dobre v podstate refreshol. Už ho tu fakt nemám, čiže... Rozmýšľam, či by som si ho kúpila ešte raz. Určite by som si ho kúpila ešte raz, možno by som skúšala inú vôňu. Mám tu takýto od Balei, tento je na tmavšie vlasy. Aj mne sa hodí, že keď mám tmavšie korienky, predtým som mala ešte tmavšie korienky, pretože väčšina suchých šampónov sú také tie biele a nechajú vám taký sivý poťak na vlasoch. Tento Balea je zafarbený, je taký dohnedá a nenechá vám taký sivý poťak na vlasoch. A je úplne skvelý. Tiež je super a za super cenu. A potom tu mám jeden fail, brutálny fail od L'Oreal Elsev, takýto suchý šampón. Zas, kedy používame suchý šampón, keď sa ponáhľame do roboty ráno a zistíme, že proste už vzadu sa nám to mastne. Ja som to tak raz urobila, keď som si tento suchý šampón dala do vlasov. Dosť ma zaujíma, čo je tu napísané. Jednoduchý styling, okamžitý objem bez zaťaženia, svieže vlasy plné objemu. V priebehu 2 minút suchý šampón absorbuje nadbytočný mas a vlasy sú sviežejšie a plné objemu. Dobre, tu je napísané niečo také, mne v priebehu 2 minút vlasy ešte viac zmastneli, učapol mi ich na hlavu a toto je úplný fail pre mňa, tento suchý šampón, tento určite nie. A zvládli sme to rýchlo, dúfam, že som vás neunavila tým mojim rýchlym rozprávaním a že sa vám toto videjko páčilo. A vidíme sa zajtra, pretože som vám sľúbila v tom live streame, ktorý ste si mohli pozrieť, že dneska robím vlasové a zajtra urobíme haul za marec. Takže sa vidíme zajtra, dúfam, že tu budete zajtra a veľmi sa na vás teším. Ak ma neodoberáte a nesledujete môj kanál, budem veľmi rada, ak tak urobíte a vidíme sa naozaj čoskoro. Čaute!